Vítam vás Tamara a máme tu nový príbeh Toka Boka World. Príbeh sa teda bude volať Nenávisť. Ja viem, možno je to trošku divný názov, no ale ja vám to trošku opisujem. Ako vidíte toto malé dievčatko, no tak toto nebude mať žiadna svoju sestričku. Aj keď tu zatiaľ sa žiadna sestrička není, ale mama zistí, že je tehotná. No a potom sa vlastne budú zaujímať viac a viac vlastne o tú malú sestričku a na ňu ako keby zabudnú. Ale v realite ju budú mať radi, len ona si myslí, že na ňu úplne zabudli, že už sa o ňu nestarajú. Takže aby ste chápali, že čo to znamená nenávisť. Dobre, tak môžeme si predstaviť postavičky. Takže toto je malé dievčatko, ktoré sa volá Elenka. Tak, a má vlastne táto Elenka 3 roky. Toto je otec Mário, ktorý má 32. A toto je mama Evelina, ktorá má 30 a včera mala 29. Teda včera mala 30, takže dá sa to povedať, že už má tých 30 a včera mala posledný krát tých 29. A môžeme ísť na príbeh. To už je ráno, musím ísť rýchlo do práce. Takže sa idem rýchlo asi nachystať. A tak sa oblečem do práce trochu. Tak. Nechám ich ešte spútať. Vezmem si tu na takto peňaženku a idem do práce. O 2 hodiny neskôr. Už je ráno. A Mário už išiel, no tak som tu asi sama. A ešte Evelínka. Dobre, idem zobudiť Evelínku. Tak. Ako krásne spínka. Evelínka, stávame. To už je ráno. Áno, Evelínka, už je ráno, musíme ísť do škôlky. Jupi, ja sa teším do škôlky. Dobre, tak ja ťa teda oblečem. Jupi, do škôlky. Ja sa oblečem sama a ešte si aj vyberem, čo si dám na seba. Tak. A toto je všetko. No poď, Evelínka. Tak poď, ja ti idem spraviť rýchle raňajky. Sa oblečia aj maminka. Dobre? Dobre, Evelínka, no tak si sadni. Pavlo, tu si sadni, tak. Ja ti zatiaľ pustím rozprávku. Tak, a idem ti pripraviť teda raňajky. Tak. A teraz aj pripravíme raňajky. Tak, Evelínka, máš pripravené raňajky. A pardon, mi proste buklo Toka Boka, takže tu mám takto tie vecičky proste vybraté, aj keď oni nemajú byť vybraté, ok? Tak sorry za to buknutie. Inak fakt toto sa mi nikdy už nestáva, takže fakt sorry. Jupi, raňajky, ja sa tak hrozne teším do škôlky. Dobre, Evelínka, ja ti to tu takto najprv položím. Tak, ty papaj a ja sa idem zatiaľ obliecť. Idem pozerať rozprávku. No najprv, ako ma tu maminka učila, tak to si dám stolček. Aj trošku tak. Tu na zem, tak. A tak. A ja idem. Dobre, čo by som si tak mohla obliecť? Fakt sorry za tieto chrumky, čo tu sú. Dobre, čo si tak oblečiem? Môžem toto.
A vezmem si telefón a vezmem aj Evelínku. Evelínka, odchádzame. Jupi, a ideme do škôlky. Áno, áno. Ty si tu pekne hačaj. Obuj sa zatiaľ, ja ti zatiaľ... Ja aj toto som nechcela. Tak. Som ti napustila pitie. Tu máš. A ešte hračku nemôžem zabudnúť. Tú svoju. Tak. Joj. Joj, tu je. Idem, mami. Tak, ešte svoju hračku. Dobre, Evelínka, vezmi si hračku. Ja si tam už dám... Čakaj, ešte najprv. Nie. Tak. Hop. A ideme, poď. Tak, ideme. Poď, Evelínka. Dobrý deň. Dobrý, tu vám nesem Evelínu. Dobre, ja už si ju prevezmem. Ahoj. Ahoj, mami. Tak, Evelínka. Jupi, Evelínka prišla. A toto je dievča, nie chlapec. Jupi. Evelínka. Ježiš, tá Evelína sa furt iba predstavuje, že je taká krasavica. A aj tak. My sme najlepší frajeri tu na celej škôlke, my dvaja. Áno, to sme, predstav si. My sme tí najväčší frajeri. Hej. No tak poď, Evelínka, zlož si batôštek a bež sa hrajkať. Ahojte, babi. Ahoj. Deti, čas obeda, všetci si posadáme. Poď, Evelínka, sadni. To odpracem ja. Poď, aj ty si sadni, aj ty si sadni. A poďte aj vy dvaja. My nebudeme papať. My sme papali doma. Chlapci, žiadne také nevymýšľame. Žiadne také nevymýšľame. Všetci ideme papať, takže to platí aj pre vás. Tak, a ideme papať. Ja nechcem akože jesť, mi to už nechutí tu na to jesť to jedlo. Dobre, deti, toto vám ešte odpracem. Hop. Farbičky. Toto není farbička, ale nevadí. Dáme gumu, tu dáme obrázky. Tak. A ja vám idem rozdať teda papanie. Hop. Pardon. Tam ešte vy dvaja. Tak ja teraz vám rozdám jedielko. Tak si oček. Tak, ešte jablíčko, meruňku, všetkým vám to, tak rozdáme, ste mali všetci, aj vy chlapci, vy ste dostali, tak a potom
Joj, papa, môžete ísť teda papkať. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Mňami. Pani učiteľka, som nedostala ešte meruňku. Aha, pardon. Ty si chcela dostať meruňku. Tak tu máš meruňku. A tak. Mňami! Áno? Je dobrý. Poprosím vzať Leušku. A dobre, Leuška domov. Aha, ahoj. Elenka, ahoj. Neskakala. Napaď, Eli. Ďakujem. Dovidenia, dovi. Dobre, deti, tak my ideme spinkať. Všetky šperky a veci dole zo seba, ako napríklad tu Adriánka má. Tak. Poďme aj vy, chalani, veci dole z hlavy. A poď aj ty. Ty máš pyžamko. Hej, lebo ja som došla v takej lifu, alebo nie, nemám. Nie, toto tak. Mám. Hop. Dobre, ideme spingať. Tak a tak. Tak spingajte. Joj, pardon, to som vás nechcela. Takto. Iba zastaráme. A ja idem sa trochu postarať tu na naše rastlinky. Tak. Už by sme ja im mohli vlastne zobudiť. Tak, už som v práci. Ahoj, Mária. Ahoj, Evelínka. Čau, Milan. Ahoj. A keď som náhodou v tej škôlke namiesto Elenky malej povedala Evelínka, tak sa veľmi ospravedlňujem. Tak, dneska som sestrička. Hygiena na prvom mieste. A vy dvaja, čo tu robíte? Pardon, my už ideme. Vy dvaja, čo tu pobehujete? To sme nemali robiť, Jano. Ja viem, Milan, sklapni. Chlapci. By som sa mohla prezliecť. Tak. A moje veci. No tam mám sa. Tak. A počkám, keď dojde. Fuj, nie je nejak zle. Fuj. Nejdu. Je mi špatne. Je mi tak navracanie. Fuj, nepomáha to. Fuj. Vyhrlo.
idem si spraviť test. Či to niečo nepovie. Ježiš. Dobre. Idem teda do svojej kancelárii. Kúpim si ešte obed. Čo sa proste potrebujem? Energiu, tak si dám radšej kávu. Tam. Joj. Počkaj tu. Tam. Tak. A ja idem do svojej kancelárii. Dobre. Tak. Tu si môžem momentálne dole rúško. A vypijem kávu. Už je ten test. Ja som tehotná. Jupi, budem mať ďalšie dieťa. O tom by som mala ale povedať Máriovi, ale to tak zvládnem. Dobre.